Som rodený Košičan, žijem v Košiciach a ako som mnohokrát povedal, v tomto meste chcem aj zostarnúť. Doma mám 4 baby, manželku a 3 céry a možno vyzerám trochu staršie kvôli tým šedinám, ktoré mi tie manažerské pozície zanechali, ale som 39-ročný, budúci rok teda dúfam, že spoločne oslavíme 40-ku. Mnohí ľudia si ma pamätajú možno ako úrazového chirurga alebo ako lekára Lokomotívy Košice či našich košických hokejistov. Niektorí možno ako manažéra, námestníka či riaditeľa nemocnice alebo ako bývalého ministra. A košickí turisti ma určite poznajú na mojich typických prechádzkach z Jahodnej cez Bankov do Košíc. No a možno budúci rok budeme mať prírastok v rodine, ale nebude to ďalšia dcéra, ale moje 2 dcéry chcú mať psa, tak dúfam, že pri tejto príležitosti mi aj diváci TV Naša poradia, aký druh bude ten najlepší. Myslím si, že som už dozrel, ale hlavne tieto voľby chápem ako čas a príležitosť, aby som Košiciam a Košičanom vrátil to, čo mi dali. Naozaj som tu vyrástol, Košice mi dali vzdelanie, výchovu, prvé povolanie, a čiže som im dlžníkom a túto šancu chápem ako naozaj dobrú príležitosť to Košiciam vrátiť.